Výhoda masážnej pištole je tá, že si s ňou vie pomôcť aj bežný človek doma. Bez väčšej námahy a regenerácia je zaručená. Ahojte, moje meno je Laura Katarína Kazíková a som diplomovaný fyzioterapeut. Po svojej praxi sa stretávam s rôznymi diagnózami, ale najmä tými, ktoré sa týkajú pohybového aparátu. Teraz ma dobre počúvajte. Ukážem vám niečo, čo vám pomôže hýbať sa ľahšie a žiť bez bolesti. Ľudia ku mne prichádzajú pre pomoc. Ja sa im snažím pomôcť pomocou manuálnych techník, cvičenia a jednou z techník, ktorá vám určite pomôže, je perkusívna terapia pomocou masážnej pištole. Čo je to perkusívna terapia? Je to druh masážnej techniky, ktorá má za následok uvoľnenie mäkkých tkaní tela. Aplikuje sa pomocou masážnej pištole, ktorá rozvibruje svalové tkanivo a tým pádom sa zlepší v ňom cirkulácia a dochádza k uvoľneniu svalových snopcov. Zlepšuje rozsahy pohybov, bojuje proti bolesti, zlepšuje flexibilitu, elasticitu fascií a pomáha pri zotavení zo zranení. Pre koho je terapia vhodná? Je možné ju použiť napríklad po potréningovej regenerácii ako prevencia proti svalovici. Stavy, pri ktorých môžeme pištolu použiť, sú rôzne, napríklad pri stuhnutom chrbte, alebo pri svalových krčoch, alebo taktiež napríklad pri rozhýbaní lymfatického systému, čo môže pre ženy byť benefit, že im pomôže v boji proti celulitíde. Pištolu môžeme použiť na chrbát, trapézy, lopatky, ruky, biceps, tenisový, ale aj golfový lakeť, na brucho, na bočnú stranu stehien, lítka, ale aj chodidla. Výhoda masážnej pištole je tá, že si s ňou vie pomôcť aj bežný človek doma. Bez väčšej námahy a regenerácia je zaručená. Spomedzi všetkých masážnych pištolí mi najviac vyhovuje FlexGun, pretože ponúka všetko, čo človek potrebuje za dostupnú cenu. Sama ju používam skoro každý deň vo svojej praxi. Ak si chcete dopriať skvelú masáž alebo uvoľniť telo alebo dopriať si jednu z mnoha výhod, ktorú masážna pištola ponúka, určite odporúčam FlexGun. Želám vám príjemnú masáž.